Práve šiel taký transportér, čo som si vravil, keď som to počul už spoza zákruty, že ide nejaká babeta, tak si vravím kokos, že babeta o tomto čase, že niekto vytiahol babetu a to bol transportér. Nevadí, tak na piču znel. Ahojte, som X-dielne Revcraft a v dnešnom videu vám chcem predstaviť hlavne moje auto. Ako ste si mohli všimnúť, tak nesedím vo Fabii. Nazdar, David. Ty kokot. Ale ne. Sedím v mojej A4. Je to A4 generácie B6. Čo sa týka motorizácie, tak mám 1.9, ale s pohonom Quattro, čo je trošku rarita vidieť u týchto modelov, zvlášť na Slovensku. Čiže to som vychytal fakt dobrú kúpu. Výbava je taká trošku poslabšia, není úplne základná, ale není ani vrcholová určite, ani S-Line to není, pretože mám iba predné okná ovládané elektrikou, kdežto pri vyšších výbavách boli aj zadné okná ovládané elektrikou. Taktiež sedačky sú, neviem, či to dobre vidíte, ale sú tie vlastne tie štandardné z tých slabších výbav. Zo série neboli ani napríklad zadné okná zatmavené, to urobil predchádzajúci majiteľ. A je to jednoducho k tej výbave, že vrchol to není, hej, není to ani S-Line. Ale niektoré veci, ktoré sú tu, tak ma prekvapujú vzhľadom k tej výbave, hlavne, že tu mám dažďový senzor, vstávané rádio, nezávislé kúrenie s klimatizáciou, hej. Trojramenný volant, ktorý bol v S-Linoch aj v E4 z tejto generácie, čo je že wow. Toto je teda konkrétne rok 2002 a zdá sa mi, že v tom čase už sa tieto auta dali konfigurovať, tak si myslím, že práve to je výsledkom tejto ako keby zmiešanej výbavy, to nazvem. Keď sme ešte tu na takto v interiéri, tak vám to ukážem aj z môjho pohľadu. Tu je ten trojramenný volant, čo som spomínal. V základných modeloch bol klasický štvoramenný, kde boli takto tie ramená a toto nebolo. Ale som rád, že je tu tento, lebo je fakt špičkový. Páči sa mi na tú dobu, že tie budíky, že to vyzerá fakt moderne doteraz, hej. Ten interiér je stále moderný, ten biely karbon, čo je tu na ten dekor, tak to je brutálne. Potom vám lepšie ukážem ešte tie sedačky. Stredový panel s rádiom. Viem, že niektoré z týchto modelov nemali vôbec teda vstávané rádio, bolo tam len vložka a viem, že niektoré modely nemali ani to nezávislé kúrenie. Bolo tam jednoducho kúrenie, ktoré bolo závislé na teplote motora. Potom, čo ste si tu možno mohli všimnúť na tých budíkoch, tento červený pásik, čo lemuje takto ten oblúk, tak ho mám vlastne natiahnutý až tu ponad ten dekor. Keď sa pozrieme z mojho uhla, tak to až tak nevidno, ale je to vlastne ambientné osvetlenie, ktoré mám spravené na 12 V, tam je USBčko, dávam tu prestrih. Tak a z interiéru by to bolo vlastne asi všetko z takého dôležitého predstavenia. A ako už asi šípite, keď sme už mali minulý týždeň video s Fabiou o jej predstavení a ako nášho projektu na našom kanáli. A keď už sme teda dokončili to predstavenie interiéru, tak vám idem rovno povedať, keď sme v interiéri, že čo také by som tu chcel urobiť, čo plánujem urobiť a z čoho možno budú určite videá. Tak, čo by som chcel, ale ešte nie som úplne rozhodnutý s týmto, tak dať čiernu stropnicu a čierne celé stĺpiky, ale bojím sa, že by to tu vyzeralo ako u Drakulu v rakvi. Takže napíšte mi do komentára, či by to bol teda dobrý nápad alebo nie, čo si to myslíte vy a možno získam nový pohľad na celú vec. Lebo neviem sa fakt rozhodnúť ešte nad tým. Jediný prípad, keby som si asi chcel dať tú čiernu stropnicu, je keby som si chcel spraviť spolu s tým aj hviezdnú oblohu tuna. Je to taká vec, že úplne ešte nie som rozhodnutý s tým, že ako to bude pokračovať ďalej. Jedna z ďalších vecí, ktorá by sa mi páčila spraviť v interiéri, tak sú vymeniť to za nejaké sedačky, nejaké minimálne S-Lineové alebo celokožené alebo nejaké Reccara, ale vec je, že tie sedačky na B6 to je strašne ťažké zohnať, tie originálne, čo tam boli, a pokiaľ už sa nejaké aj objavia, že by niekto predával, tak sú väčšinou v takom stave, že to asi
nemá zmysel kupovať, pokiaľ teda ja by som si tie sedačky doma opraviť nevedel, napríklad tú poškodenú kožu alebo potrhanú látku alebo čokoľvek, tak to ja si kupovať nebudem také sedačky. Potom, ako som spomínal, to ambientné osvetlenie, tak určite by som si chcel kúpiť ten ambientný kit, ktorý dostať, že aj dvere mi to vie vysvietiť, aj vzadu, aj kľúčky, aj podobne. Čiže to by bolo asi určite super, že má to vlastnú riadiacu jednotku a dá sa to aj z telefónu ovládať. A to už je taká kozmetická vec, viac menej. Potom, ďalšia vec, čo mi určite treba spraviť, je kľúčka na kaslík, pretože raz tu sedela jedna osoba, ktorá išla otvoriť kaslík a toto jej zostalo v ruke, iba tam puklo, chraplo a kaslík nejde otvoriť. Minimálne nejde otvoriť s kľúčkou, ide otvoriť tak, že otvorím spolujazdcové dvere, zatlačím do tiahla, no a otvorí sa to vlastne zo strany dverí. Čiže to je úplne brutálne. To by asi bolo už z toho interiéru podľa mňa všetko. A ideme si teda ukázať exteriér. Tu máme teda náš motor, našu 1.9. Toto už hneď bije do očí, že je to tuná. Bola taká prvá jediná motorická úprava, ktorá je sem namontovaná, že som vybral vlastne pôvodný airbox a nahradil ho týmto. Toto moje turbo by som možno chcel nahradiť turbom z 2,5. No tiež je to taká vec, čo ešte úplne nie som s tým stotožnený a rozhodnutý. Ak tam pôjde to turbo, tak tam pôjde aj väčší intercooler. No tento vzhľad už poznáte minimálne z predchádzajúceho videa so svetlami. A tým rovno začnem. Zatiaľ sa na tomto aute robilo teda, že sme kúpili nové svetla, prelakovával sa predný nárazník. Tak a teraz sa môžeme pozrieť na veci, ktoré sa ešte len na aute budú robiť. Vlastne z motorickej stránky sme si povedali a teraz poďme na tú vizuálnu. Chceme to auto trošku znížiť, buď dať športovejšie pružiny, ktoré znížia celé auto, alebo dať normálne nastaviteľný podvozok. Minimálne by sa mne osobne páčilo, keby je celé auto, že v takejto výške, ak je ten zadok, možno ešte o nejakých 10 mm, 15 nižšie, tak by to bolo úplná bomba. Ďalšia taká vec, čo by som ja osobne chcel, neviem, či sa to úplne podarí zohnať, tak je nejaký body kit. Minimálne, že predný podnárazník, zadný podnárazník a hliníkové prahy. Taktiež som videl nedávno na Bazoši S4-kové brzdy, celé prasatá a normálne celé uloženie tých brzd. Tak som to rozmýšľal kúpiť. Bolo by to zaujímavý build, keby to prerobím na ten S4-kové brzdy, ale je to také, že s 1.9, čo tam mám 96 kW momentálne, tak 125 s čipom a aj s tým intakeom. Takže na 120 kW auto mať S4-kové brzdy, to je asi... Bolo by to iba naozaj iba pre ten vizuál. Taktiež, čo by sa mi veľmi páčilo, je vlastne tento plech, čo je tu na, tak mať také krídlo, ako mali tie S4, tak by bolo fajn, keby sa mi podarí zohnať aspoň nejaké také krídelko, čo by tak decentne dotvorilo ten tvar toho auta. Tu by som asi naše video dneska ukončil. Napíšte nám do komentára, čo si myslíte o tomto projektíku, či to bude dobrý nápad, či to bude zlý nápad, čo si o tom myslíte. Niektorí z vás možno poviete, že to bude stokárčina, ale myšlienkou nášho kanálu nie je byť stokárčina. Preto sa budeme snažiť naozaj vám priniesť kvalitu a aby tie buildy aj tak vyzerali. Ak sa vám video páčilo, určite nám zanechajte like. Ak pre viac takýchto videí nás sledujte na YouTube aj na sociálnych sieťach. Všetko je v popisku. Čaute.